z dlhodobého hľadiska samozrejme, že musíme sa pozerať na komunálny odpad, hej. Skladka komunálneho odpadu, to je proste prečitok, my už nejdeme do ďalšieho. I pokiaľ ja tu budem, ideme do spalovne, ideme do toho pyrolízneho spalovania, ktoré je, ja si myslím, na takej úrovni, že keby sme ho uspravili tú spalovňu v úvodzovkách v strede mesta, tak by to nemalo nejaký dopad, emisný dopad na to obyvateľstvo. To je doslovne technológia, ktorá je prevzatá z atomových ponoriek a je to spalovanie také, že odpad je proste skoro nulový. Hej. Tam vám vypadne z toho reaktora len taká kocka, oškvarka, nič. Všetko zhorí v tých obrovských horúčavách. Takže toto ja si myslím, že to je... Nie je to lacné, samozrejme. Z toho dôvodu hovorím o tom ako o niečom, čo je veľmi prioritné a dôležité.